Nie je to energetický booster a nemá okamžitý účinok. Je to akumulačný doplnok a je to dlhodobý energetický modulátor. Reč je o kreatíne, o najpreskúmanejšom výživovom doplnku na svete, ktorý má za sebou stovky a stovky odborných štúdií. Vitaj pri videu, ktoré je venované novému XS Kreatínu Plus. Kreatín je organická molekula, ktorá vzniká z 3 aminokyselín – arginín, glicín a metionín. Naše telo si ho dokáže samo vytvárať a dokážeme ho príjmať aj pomocou stravy, hlavne v červenom mäse a v rybách. Takisto ho dokážeme veľmi efektívne a účinne suplementovať. Všetky bunky a svaly v našom tele fungujú na energetickú menu tzv. ATP a práve kreatín pomáha udržiavať stabilnú hladinu ATP v našich bunkách. Funguje ako taká energetická powerbanka. Keď naše telo minie energiu ATP a vybije ju a zmení sa na tzv. ADP, tak práve kreatín odovzdáva svoju časť a pomáha, aby sa ADP energia premenila zase naspäť na tú funkčnú energiu, ktorú telo môže využiť na ATP. Naše telo spotrebuje 2 až 4 gramy kreatínu denne. 2% kreatínu sa prirodzene rozpadajú a telo ich vylúči močom a naša západná strava obsahuje len 1 až 2 gramy kreatínu za deň. A zároveň teplnou úpravou sa kvalita kreatínu výrazne znižuje. Čo sa týka našich zásob, ktoré má telo, tak my ukladáme kreatín prevažne v svaloch. 95% kreatínu sa ukladá v kostrových svaloch, zhruba 3% kreatínu sa ukladá v mozgu. Ale ten bežný človek, ktorý nesuplementuje kreatín, tak má tie zásoby kreatínu v tých kostrových svaloch naplnené zhruba na 60%, čo je pomerne málo. A práve preto, že naše telo potrebuje kreatín, potrebuje ho pri energetickom metabolizme, potrebuje ho pre zdravé fungovanie, tak je dôležité a veľmi jednoducho dostupné v dnešnej dobe kreatín suplementovať. Pri kreatíne ide o tzv. Dlhodobé nasýtenie našich svalových a nervových buniek, preto je veľmi dôležité vydržať tú nasycovaciu fázu a ten skutočný efekt sa dostaví zhruba až po 3 až 4 týždňoch pravidelného každodenného suplementovania kreatínu. Kreatín suplementujeme aj v dňoch, počas ktorých netrénujeme a nie je to hormón, je to výživový doplnok, ktorý nie je potrebné cyklovať. Takže kreatín nepotrebuje nejaké zásadné pauzy, kedy si to telo od neho potrebuje oddychnúť. Je vhodný aj z hľadiska dlhovekosti na dlhodobú suplementáciu. Teraz sa poďme pozrieť na to, či je kreatín suplement, ktorý potrebuješ práve ty a či tvoje telo dokáže benefitovať z toho, že začneš kreatín suplementovať. Prvá oblasť, na ktorú má kreatín vplyv, je náš mozog a naše kognitívne funkcie. Možno som vás prekvapila a čakali ste svaly, ale ja som toto poradie naschvál vymenila, pretože mozog je energeticky extrémne náročný orgán. Spotrebováva obrovské množstvo energie ATP a nutne potrebuje pre svoje zdravé fungovanie kreatín. Kreatín pôsobí preventívne, keď sa bavíme o neurodegeneratívnych ochoreniach. Kreatín priamo ovplyvňuje zdravie nášho mozgu a je to suplement, ktorý je veľmi dôležitý pre ľudí, ktorých zaujíma longevity a health span a chcú prežiť dlhovekosť na tejto zemi v čo najväčšom zdraví. Kreatín ochraňuje naše DNA a pôsobí ako antioxidačná prevencia pred poškodením DNA. Chráni naše bunky pred možnými mutáciami, čo je úplne zásadná záležitosť. Kreatín ovplyvňuje energetický metabolizmus na úrovni mitochondrií. A teraz pozor, je zásadný pre ľudí, ktorých sa týka šport, stres, záťaž mozgu
alebo záťaž srdca. A možno by sa mohlo zdať, že kreatín je suplement pre mužov, ktorí chodia do gymu, ale nie je to vôbec tak, pretože suplementácia kreatínu je úplne zásadná pre ženy, napríklad v období perimenopauzy, kedy nám klesá prirodzená hladina hormónu estrogén a práve estrogén sa stará o to, aby boli naše kognitívne funkcie vitálne, aby sme netrpeli na tzv. Mozgovú hmlu, aby sme nezačali strácať svalovú hmotu alebo kostnú hmotu a aby nám fungovali naše hormóny v poriadku a aby bolo celkovo naše telo zdravé a vitálne. A práve kreatín dokáže mnoho týchto funkcií estrogénu začať suplovať. Takže to, čo nám už v tom tele nedokáže zabezpečiť estrogén, tak nám dokáže podporiť kreatín. Čiže milé ženy, v perimenopauze 35-40+, kreatín je základnou suplementáciou pre udržanie optimálneho zdravia pre ženy. No a teraz poďme na tie svaly a poďme na tých športovcov, pretože kreatín je samozrejme zásadný aj pri športoch, ktoré sú vytrvalostné alebo ktoré sú výbušné, kde sa strieda tá dynamická energia s krátkými pauzami. Takže či už robíte high rocks, alebo ste bežci, alebo robíte silový tréning, alebo ste hokejista, tak kreatín je presne to, čo potrebujete. Čo dokáže kreatín je jedna úžasná vec. On dokáže ako keby šetriť svalovú glukózu, pretože najskôr telo pri tom silovom tréningu využíva práve kreatín a posunie si tie zásoby glukózy zo svalov na o trošičku neskôr, čo nám ale dokáže v tom tréningu, v tej tréningovej jednotke urobiť to, že možno neurobíme 8 opakovaní, ale 9. A že možno vydržíme to jedno striedanie na tom ľade v trošku väčšej energii, alebo že zabehneme trošku ďalej a trošku rýchlejšie. Takže kreatín zásadne ovplyvňuje výkonnosť a silu v našom tréningu a pomáha športovcom zvyšovať ich výkon. No ale to nie je všetko, priatelia, pretože táto pixlička neobsahuje iba kreatín. Obsahuje 2 ďalšie zložky a jednou z nich je zložka HMB, hydroxymetylbutyrát, aktívny metabolit aminokyseliny leucín. HMB má silný antikatabolický efekt pre naše telo. To znamená, že zabraňuje rozpadu svalovej hmoty. A možno si poviete, Daniela, mne sa svalová hmota nerozpadá. Ja vás zastavím, pretože sme sa bavili už o ženách v perimenopauze a v menopauze, kedy znížením kortizolu vzniká prvý rozpad svalovej hmoty. A mohli by sme sa ísť baviť o kortizole, pretože kortizol je známy stresový hormón. Určite ste na sociálnych sieťach chytili termín low cortisol lifestyle a že nechceme, aby sme ten kortizol mali vysoký, ale v tej západnej spoločnosti je to extrémne bežné. Práve kortizol ako stresový hormón sa nám napríklad vyplavuje vtedy, keď začneme chudnúť. Alebo sa nám vyplavuje vtedy, keď málo spíme, alebo keď zažívame nejakú hladovku. Kortizol sa nám vyplavuje vtedy, keď sme chorí alebo sme po chorobe a naše telo sa začína z choroby dostávať a vyplavuje sa nám pri vysokom strese a takisto pri spánkovej deprivácii, pri nedostatku spánku. A teraz popremýšľajme, či ste sa v niektorých z týchto oblastí nenašli. A teraz sa poďme baviť o tom chronickom strese, o tom dlhodobom podvedomom strese, v ktorom všetci žijeme. Naše telo vyplaví hormón kortizol. A náš kortizol si myslí, že nás naháňa medveď. Preto začne hľadať glukózu tou najrýchlejšou cestou. A to, že rozloží naše svalové vlákna na aminokyseliny a z nich potom posiela telu signál, aby v pečení vyrobilo glukózu, pretože predsa utekáme. Akorát, že my neutekáme pred našimi účtami, pred šéfom, pred nepríjemnosťami v práci a pred pokutou od policajtov a pred daňami a poplatkami štátu sa bohužiaľ utiec nedá. A náš kortizol to ale nevie.
Čiže ľudia, ktorí sú v dlhodobom chronickom strese, na ktorých je vyvíjaný tlak alebo zažívajú aktuálny vysoký stres, lebo musia dosahovať vysoký výkon, ľudia, ktorí prežívajú úzkosti, tak by mali jednoznačne suplementovať nielen kreatín, ale práve aj HMB, aby ochránili svoju svalovú hmotu, pretože svaly sú hlavným orgánom našej dlhovekosti. No a teraz jód. Zložka číslo 3 v našom novom doplnku Kreatín Plus. Prečo jód? Pretože naša štítna žľaza používa jód ako základnú zložku pri tvorbe hormónov T3 a T4. A práve tieto hormóny zodpovedajú za náš energetický metabolizmus, za mieru syntézy bielkovín a ovplyvňujú to, ako efektívne naše bunky hospodária s energiou. Jód preto vytvára podmienky v našom tele preto, aby kreatín a HMB mohli čo najefektívnejšie fungovať. Kreatín Plus sa doporučuje užívať s jedlom. Ak ho chcete brať v deň tréningu, tak je fajn suplementovať ho počas alebo po tréningu a nedoporučuje sa dávať si ho nalačno alebo ho kombinovať s nejakými silnými kofeínovými stimulantami. No a teraz sa poďme pozrieť na to najdôležitejšie, čo asi veľa ľudí bude zaujímať, a to je cena kreatínu. Daniela, prečo je cena kreatínu vyššia, než sú rôzne iné značky, ktoré predávajú kreatín na našom trhu? Práve preto, že kreatín je najpreskúmanejšia zložka alebo doplnok na svete a je pomerne jednoduché vyrobiť kreatín veľmi lacno. Preto ho väčšina firiem vyrába veľmi lacno, lebo im nedáva logiku vyrábať ho drahšie, keď nemusia. Verím, že ste to pochopili, a keď nie, tak to vysvetlím ešte viac do detailov. Jednak tie bežné nekonkurenčné značky vyrábajú kreatín iba izolovaný, je to iba čistý kreatín. Nemáte tam aktívny metabolit leucínu, nemáte tam jód, nemáte v tom ukrytú podnikateľskú príležitosť, pri ktorej cena kreatínu každou úrovňou, ktorú dosiahnete, stále viac a viac klesá. Ale zároveň sa poďme pozrieť na čistotu toho doplnku, toho suplementu, pretože kreatín je dnes jednoduché vyrobiť kdekoľvek, A čínske fabriky častokrát vyrábajú kreatín za veľmi nízku cenu, ktorá sa ale zohľadní na kvalite a čistote toho kreatínu, a preto mnohokrát kúpite nielen pixličku s kreatínom, ale kúpite aj ťažké kovy, kúpite aj mikroplasty, kúpite aj nejaké neželané látky, ktoré nechcete mixovať do svojho fitness drinku, ale mnoho ľudí to robí, pretože kupuje primárne podľa ceny. Ja som sa kedysi dávno naučila, že nezáleží na kvantite, ale na kvalite. A že značky, ktoré sú spojené s mojím telom a s mojím zdravím, si veľmi dôsledne vyberám a radšej si priplatím oveľa viac, keď tá firma má vedecké zázemie, má obrovský vedecký inštitút a má garanciu kvality a čistoty, čo pri Nutrilite a pri XS je jednoznačné. Práve značka XS napríklad v Spojených štátoch testuje tento kreatín aj na antidopingové testy, aby ho mohli brať aj elitní a olympijskí športovci. Ja neviem, či to vás presvedčilo, ale mňa jednoznačne, a práve tento XS Kreatín Plus bude súčasťou každodennej suplementácie mňa ako ženy Fit 40+, v perimenopauze, rovnako môjho muža, ktorý je bežec a aktívny hobby športovec, ale takisto aj nášho syna, ktorý je hokejista, juniorský hokejový hráč, pre ktorého benefity tohto kreatínu budú zásadné. Želám vám krásny deň a ak máte akékoľvek otázky týkajúce sa kreatínu, píšte mi.